Rímským 4. kapitola a týchto niekoľko veršov nech nás vedie aj k takej príprave. Teraz v prvej časti by sme chceli, a tak to vyšlo tohto roku, že máme Večeru Pánovu počas nedele vzkriesenia, veľkonočnej nedele, kedy bude cirkev spolu stolovať. Popri tom, ako si pripomíname to slávne víťazstvo. Takže bude to také spojenie aj piatku, aj dnešnej nedele. Uchopme ho tak, ako Pán sa nás dotkne, nech svojim slovom oživí našu vieru, posilní našu vieru, alebo tam, kde nie je, nech jej pridá, nech ju vypôsobí, aby sme stadialto odišli so všetkým, čo On pre nás má skrze svoje slovo. Tak čítame v Rímskym 3, 4, môžete ostať sedieť, 23. verš až po Rímskym 5, 2. verš v mene Pánovom. A nie je to napísané iba pre neho, to znamená Abraháma, že sa mu to počítalo za spravodlivosť. Toto hovorí 23. verš. Nie je to napísané iba pre neho, Abraháma, že sa to jemu vierou počítalo za spravodlivosť, ale je to napísané aj pre nás, ktorým sa má počítať spravodlivosť vierou, nám veriacim na toho, a tu máme tému vzkriesenia dnešného dňa, ktorý vzkriesil Ježiša, nášho Pána z mŕtvych. A 23. verš krásne spája Veľký piatok aj dnešnú nedeľu vzkriesenia, ktorý bol vydaný pre naše hriechy na kríži a vstal z mŕtvych pre naše čo? Ospravedlnenie. A teda, keď On vstal na naše ospravedlnenie a Boh to skrze milosť viery nám započítal jeho spravodlivosť, tak 5. kapitola 1. verš pokračuje už tým, čo sa stalo. Ospravedlnený súc čím? Nie sedením v kostole, ospravedlnením súc z viery máme čo? Pokoj, Roháček vraví, blížiť sa k Bohu skrze svojho Pána Ježiša Krista, doslovný preklad je, máme pokoj s Bohom skrze svojho Pána Ježiša Krista, skrze ktorého sme dostali aj prístup vierou do tejto milosti, môžeme to spojiť aj s milosťou ospravedlnenia, ale aj s milosťou pokoja v našich životoch, v ktorej stojíme, totiž v tej milosti pokoja, ktoré plynie z ospravedlnenia, stojíme Bohom súd neodsúdený, lebo jeho hnev a trest za náš hriech zobral Ježiš Kristus a preto, brat a sestra, na tomto mieste, ak vyznávaš Ježiša ako svojho záchrancu a spasiteľa, a veríš, že Boh ho vzkriesil, že on zomrel za tvoje hriechy a Boh ho vzkriesil, tak môžeš spočinúť v tejto milosti pokoja skrze Ježiša Krista, pokoja s Bohom. A môžeš dokonca aj týmto pokojom, čo? Sa chváliť. Môžete sa pozrieť na spolusediaceho v lavici, a môžete sa chváliť pokojom skrze Ježiša Krista. Pokojom s Bohom skrze Ježiša Krista a chváliť sa nádejou slavy Božej. Tak neviem, čo vo vás vyvoláva slovo ospravedlnenie. Ak vyvolá len trošku vďaky, tak ste na správnom mieste. A táto chvíľa, kedy budeme spolu stolovať,
je chvíľou vďaky za toto ospravedlnenie, lebo on bol vydaný za naše hriechy na kríž a vstal z mŕtvych pre naše ospravedlnenie. V piatok brat kazateľ Dodo hovoril, že Pán Ježiš sa stal za nás čím? Čo sa stal? Hriechom. Dnes hovoríme, že my sme sa stali v ňom Božou spravodlivosťou. A tomuto sa v teológii hovorí veľká výmena alebo veľká náhrada. On sa stal za nás hriechom a my sme sa stali spravodlivosťou Božou v ňom. Naplňa to vaše srdce aspoň trochu vďakou. On tak poriešil naše hriechy, tak ich zobral na kríž a tak nechce, aby si ďalej hrešil, ale žil v novote života z tej moci vzkriesenia, ktorou on bol vzkriesený, že nám pripomína, ty si bol ospravedlnený. Ty si bol ospravedlnený, lebo môj syn sa za teba stal hriechom a ty si v ňom spravodlivosťou. Toto sa nedá inak uchopiť ako vierou. Pane, verím ti, staviam sa na tvoje slovo, prijímam to teraz. Ty si súd vložil na Ježiša. Zaplesá naše srdce aspoň trochu. Teraz pri večeri Pánovej, keď si uvedomíme, Pane, tak fyzicky tu došlo k tejto výmene. Ty si sa stal mnou a ja prijímam to, čo ty máš. Ty si prijal to, čo ja mám, čo ja som robil a ja prijímam to, čo ty si urobil. Nech Pán zmocní vieru v našich srdciach, aby sme uchopili túto spravodlivosť a aby sme spočinuli v pokoji. Ten pokoj prichádza iba z Neho, od Neho, z ničoho iného, zo žiadného tľapkania človeka na plecia, zo žiadného pochlebovania, zo žiadného vyriešenia všetkých okolností v živote okolo nás. Ten pokoj pravý prichádza od Ježiša. Tak môžeme sa teraz skloniť. Každý sám venujme Pánovi chvíľu vďaky a využijme tú chvíľu aj na svoje vlastné vyznávanie. Ak je tu niekto, ktorý potrebuje riešiť svoj hriech, toto je čas to vyznať. My chceme pristupovať ku Večeri Pánovej. Večera Pánova, tak tomu veríme, nie je pre neveriacich, ale pre veriacich. Večera Pánova nie je mágia, ktorá teraz spôsobí, že ty zrazu budeš mať vieru. Večera Pánova je niečo, čomu predchádza tvoja živá viera a to, čo Boh urobil v tvojom srdci a to svedectvo, že ty si Božie dieťa a preto sa uchopíš toho chleba a toho vína. Raz. Ján 20. kapitola, prvých 18 veršov. Ján 20. kapitola, prvých 18 veršov by sme čítali. V mene Pánovom môžeme aj povstať k čítaniu Božieho slova. Potom v prvý deň týždňa, skoro ráno, keď ešte bolo tma, prišla Mária Magdaléna k hrobu a videla, že je kameň odvalený od hrobu. A keď to videla, bežala a prišla k Šimonovi Petrovi a k tomu druhému učeníkovi, ktorého mal rád Ježiš, a povedala im, vzali Pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Vtedy vyšiel Peter aj ten druhý učeník a išli k hrobu. A bežali tí dvaja spolu, ale ten druhý učeník bežal popredku rýchlejšie ako Peter a prišiel prvý k hrobu. A keď sa nahnul, videl povoje ležať, ale nevošiel. Potom prišiel aj Šimon Peter, idúc za ním a vošiel do hrobu a tiež videl povoje ležať i šatku na pod, ktorá bola na jeho hlave, ale tá neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste.
Vtedy už vošiel aj ten druhý učeník, ktorý to bol, prišiel prvý k hrobu a uvidel a uveril. Lebo ešte neznali písma, že musel vstať z mŕtvych. Vtedy zase odišli tí učeníci k svojim. Ale Mária stála vonku pri hrobe a plakala. Ako tak plakala, nahla sa do hrobu. A videla sedieť dvoch anielov v bielom rúchu, jedného pri hlave a druhého pri nohách, kde bolo ležalo telo Ježišovo. A oni jej povedali: ženo, čo plačeš? A ona im povedala: vzali môjho pána a neviem, kde ho položili. A keď to povedala, obrátila sa nazad a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. Ježiš jej povedal: ženo, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona, domnievajúca, že je záhradník, povedala mu: pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil a ja ho vezmem. Ako keby mala silu ho vôbec zdvihnúť. Ježiš jej povedal: Mária. A ona sa obrátila a povedala mu hebrejsky: rabúni, čo znamená môj učiteľ. Ježiš jej povedal: nedotýkaj sa, alebo nepridržaj sa ma, lebo som ešte nevstúpil hore k svojmu otcovi, ale idi k mojim bratom a povedz im: vstupujem k svojmu otcovi a k vášmu otcovi a k svojmu Bohu a k vášmu Bohu. A tak prišla Mária Magdaléna a zvestovala učeníkom, že videla pána a že jej to povedal. Toľko bolo z čítania Božieho slova, môžete si sadnúť. Chcel by som prejsť týmto textom, nakoľko sa to bude dať, čo najrýchlejšie. Je zaujímavé a veľmi dôležité si všimnúť, že Pán Ježiš Kristus sa nezjavil v nejakom kostole, alebo v chráme, alebo v synagóge, tak toto poviem, ale na pohrebisku. Toto je prvé zjavenie Pána Ježiša Krista, kde? No na cintoríne, na pohrebisku. Inde, a môžeme pokračovať v tejto kapitole, alebo v tej 21. kapitole, sa zjaví na ceste. Zjaví sa vo vrchnej dvorane, alebo v obývačke, ak chcete. Neskôr sa zjaví pri práci. Inými slovami, ako keby už len tento samotný fakt nám mal povedať, že s Ježišom Kristom môžeme počítať v hoci ktorej oblasti nášho života. Nie len v nejakom tradičnom mieste. Môžem žiť s Ježišom na tom mieste, kde ho najviac potrebujem. Nepotrebujem ho možno tak v kostole, ako ho určite budem potrebovať na smrteľnej posteli. Vidíme tú ženu, a ja sa k nej pomaly dostanem, ale prejdeme tým textom, ktorá je ochromená bolesťou, a preto som nazval túto kázeň tou otázkou. Žena, prečo plačeš? Alebo skrátim to, aby to bolo veľmi osobné. Prečo plačeš v živote? Mária je zjavne v našom texte ochromená. Ochromená bolesťou, paralizovaná bolesťou zo straty. Táto 20. kapitola, to sú zjavenia Pána Ježiša Krista v Judsku. 21. kapitola, Evanjelia podľa Jána, sú zjavenia Pána Ježiša v Galilei. Krátke rozdelenie. A pri každom tomto svojom vyjavení, alebo zjavení sa Pána Ježiša Krista, Pán Ježiš pristupuje k tým, ktorým sa zjaví veľmi osobným spôsobom. Ako keby bral do úvahy, že im potrebuje komunikovať nejakú pravdu, ktorú by oni mali prijať a pochopiť priamo tam, na tom mieste. A berie do úvahy aj ich kapacitu. To, kde oni sú. A možno by sme si hneď mohli pri tomto povedať: neočakávajme, že Pán Ježiš bude vo mne robiť to, čo bude robiť v iných. A možno by sme si aj čítajúc toto mohli uvedomiť, že tí druhí nie sú menej duchovní, keď ja
prechádzam touto skúsenosťou a iní nemajú takúto skúsenosť. Moja skúsenosť totiž nie je merítko pravdy. Prvé dva verše. V prvý deň týždňa, skoro ráno, keď ešte bolo tma, prišla Mária Magdalena k hrobu, videla, že je kameň odvalený od hrobu. Keď to videla, bežala a prišla k Šimonovi Petrovi a k tomu druhému učeníkovi, ktorého mal rád Ježiš, totiž Ján, a povedala im, vzali pána z hrobu a nevieme, kde ho položili. Ten fakt, že pán Ježiš sa zjaví žene, má veľký význam. Možno by mohol s nami aj trošku zatriasť. Žiadny z jeho učeníkov tam nebol, keď on sa zjaví Márii. A svedectvo ženy by neobstálo na súde, v židovskom súde. Ak by si niekto chcel vymyslieť a nejako podporiť pravdivosť toho príbehu, tak možno by sa snažil vyhnúť tomu, aby to tam zapísal. Ale Ján nie. Božie slovo nie. Ženám sa zjavil pán Ježiš prvý. Všetci muži by mali kľaknúť tu na tomto mieste. Ženám sa rozhodne pán Ježiš zjaviť prvým. Posledná vec, ktorú by niekto tam zapísal, aby tým potvrdil hodnovernosť tohto príbehu alebo tohto záznamu. Tretí, piatý verš. Vtedy vyšiel Peter aj ten druhý učeník a išli k hrobu a bežali tí dvaja spolu, ale ten druhý učeník bežal popredku rýchlejšie ako Peter, totiž Ján bol oveľa mladší a pribehol prvý k hrobu. Ján tam príde, pretože je mladý, starší tínedžer, dobehol tam v plnej sile. Čítame, že len tak nakukne do hrobu, videl povoje ležať, ale nevošiel. A možno v pokore, možno kvôli seba chráneniu, neviem, ani nezmieňuje svoje meno. A vidíme druhého učeníka, Petra, aj v tom nastavení, v akom on je, tam vbehne Šimon Peter, idú za ním, vojde do hrobu a tiež vidí povoje ležať i šatku na pot, ktorá bola na jeho hlave, ale tá neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na jednom mieste. Možno len toľko k tomu povedať, k tomu takému nahliadnutiu Jána, že telo pána Ježiša Krista buď bolo na nejakom pulte na kraji toho hrobu, alebo bolo v strede na lavičke kamenej uložené. Šatka, o ktorej tu čítame, brat Rováček hovorí, šatka na znoj alebo šatka na pot, bola pekne zložená a neležala s povojmi, ale bola osobitne zvinutá na inom mieste. Možno za zmienku len to treba povedať alebo všimnúť si, že to je taký krásny náznak toho, že niekto si našiel čas to zvinúť a že to neboli nejakí zlodeji alebo nejakí násilníci, ale bolo to veľmi premyslené. A ten samotný fakt naznačuje, že nebola potrebná. Telo prešlo cez povoje, šatka bola krásne zložená. Idem ďalej. Vtedy už vošiel aj ten druhý učeník, ktorý to bol, prišiel prvý k hrobu a tu máme krásne napísané, čo sa stalo. Pozrel sa kde? Ján. Do toho istého hrobu. Na to isté miesto, ktorý bol prázdny. Tak ako bol Peter, pozeral na to isté miesto. Ale rozdiel medzi ním, Petrom a Jánom, je ten, že Ján vidí v tej chvíli prázdny hrob. Nevidí tam telo a hneď uveril. A Peter ešte bude zápasiť so svojím zápasom. Jeho srdce uvidelo to, čo jeho oči nevideli. Peter videl to isté, ale nemal
to zjavenie v tej chvíli, ako mal Ján. Zaujímavá vec, nie, že ako môžu dvaja sa pozerať na jednu vec a neprísť k totožnému uzáveru, k rovnakej veci. A ja sa niekedy až trasiem, keď rozmýšľam o svojom vlastnom živote, alebo rozmýšľam o tomto spoločenstve, že počujeme rovnaké veci, pozeráme na rovnaké veci a je medzi nami taký priepastný rozdiel, ako tu vidíme, že niekto pôjde domov v pochybnostiach a v nevere a niekto uverí. To, čo vidí Ján, je prázdny hrob a nie zjaveného Krista. Ján vidí prázdny hrob a nie zjaveného Krista a pritom praktizuje svoju vieru. Verí a ukáže svoju veľkú vieru. Aký rozdiel s 29. veršom, kde Pán Ježiš, alebo on naplňa ten verš, čo Pán Ježiš povie Tomášovi a brat Števo bude o tom hovoriť zajtra. Tomáš, uveril si, že si ma videl. Blahoslavení sú, ktorí nevideli a uverili. My tam čítame takú poznámku, lebo ešte neznali písma, že musel vstať z mŕtvych. Rozumejme tomu tak, že oni to počuli, ale nerozumeli tomu. Nerozumeli tomu. A Ján teraz to pochopí, teraz to prežije, teraz sa to stane realitou v jeho živote. Niekedy Pán Ježiš nám hovorí veci, alebo počujeme Božie slovo na nejakom mieste, nejakým spôsobom a nedáva nám to zmysel. A možno aj čítajúc tento príbeh si povedzme, nerobme unáhlene nejaké výroky, rozhodnutia. Počkajme, kým to slovo prinesie ovocie v našom živote. Nepovedzme ani, že tomu neverím, alebo to neprijímam. Pretože niekedy nejakým spôsobom v budúcnosti pôjdeme cez niečo, čo Pán použije na to, aby nám tá pravda zasvietila, ako zasvietila Jánovi v jeho živote. Tu na tomto mieste. Nie preto, že by Božie slovo nebolo pravdou, ale preto, že on, jeho oči boli zavreté. A teraz mu Pán odkryl zrak a on pochopil, že ten Žalm 16, ktorý som čítal na začiatku, že jeho telo nezanecháš v ríši porušenia, hovorí o Kristovi. Hovorí o jeho Pánovi. Teraz mu to dalo zmysel. Teraz pochopil, Pane, toto je o Božom synovi. A zaujímavé, ten Žalm 16, tie verše, ktoré som čítal na začiatku a ktoré som premodlil, dvakrát sa na nich káže v Skutkoch apoštolov. V Skutkoch 2, 25. až 28. 31. a 32. verš sa zmieňuje dvakrát a v Skutkoch 13, 33, 35 Pavel to zmieňuje. Toto nám hovorí len jednu vec, že Bibliu môžeme pochopiť a rozumieť jej len s Božou pomocou. Len s Božou pomocou. Skrze zjavenie, skrze Božiu pomoc. Samozrejme, že s hladným srdcom a chceme hľadať a tak ďalej, ale Pán nám musí pomôcť. To nepríde len cez nejaké induktívne štúdium Biblie, alebo deduktívne štúdium Biblie, alebo onaké štúdium Biblie, ale cez Božie zjavenie. Vo vzťahu ku vzkriesenému Kristovi. To nie je len skúmanie písem, to je také čítanie Biblie, ktoré tam vidí vzkrieseného Krista. A keď takto spoznáme Krista v našich životoch, ako slovo, tak dostávame úplne inú Bibliu. Biblia je pre nás iná kniha.
Viete, čo je zaujímavé? Že keď si čítate skutky, tak čítate všetky kázne v skutkoch, a je ich tam dosť veľa, tak sa tam nezmieňuje prázdny hrob. No, normálne tam nenájdete prázdny hrob, ale nájdete tam zmienku za zmienkou ukrižovaný a vzkriesený Kristus. A ja si hovorím, neklaď ani v tvojom kázaní, ani v mojom živote dôraz na nepodstatné veci. Dôraz na zlú slabiku. Nevyvyšujme veci, prostriedky, ktoré Boh používa, nad samotného Božieho syna. Otec oslávi svojho syna a nie hrob. Viete, čo z toho plynie? Vďaka Bohu. Vďaka Bohu, že nemusíme chodiť na púte ku hrobom. Že nie je iný prostredník na ceste ku Bohu. Žiaden iný pomazaný prorok, pomazaný uzdravovateľ, iba on, Boží syn, Pán Ježiš Kristus, on bol vzkriesený. Sústreďme sa na Máriu. Ale Mária stála vonku pri hrobe a plakala. A ako tak plakala, náhla sa do hrobu. A videla sedieť dvoch anielov v bielom rúchu, jedného pri hlave a druhého pri nohách, kde bolo ležalo telo Ježišovo. Na to, koľko málo o nej vieme, to až vyráža dých, že Pane, Márii, ty si sa zjavil. Koľká ona je v poradí, ktorým sa zjaví Pán Ježiš? Prvá. Prvej sa zjaví tejto žene. Márii Magdaléne, o ktorej z toho mála, čo o nej čítame, sa dozvedáme, že to je žena veľkej odovzdanosti. Úplne odovzdaná tomu, ktorý ju zachránil. My v Lukášovi 8. kapitole, Lukáš 8, ak stihnete, alebo Pali, neviem, ako stíhaš. V prvých troch veršoch 8. kapitoly Lukáša čítame. A stalo sa potom, že chodil po mestách a mestečkách, kážuc a zvestujúc kráľovstvo Božie a tí 12 s ním, aj niektoré ženy, ktoré boli uzdravené od zlých duchov a od nemocí, ako Mária zvaná Magdaléna, to je naša Mária Magdaléna, z ktorej bolo vyšlo 7 démonov. A Johana, manželka Chúzu, hospodárskeho správcu, Herodesovho a Zuzana a mnohé iné, ktoré mu posluhovali zo svojho majetku. Čiže čítame o nej, že je vyslobodená z moci diablovej, Pán Ježiš z nej vyženie 7 démonov, taká konkrétna zmienka, v ktorých područí ona žila, a stala sa z nej taká posledná, odovzdaná nasledovateľka Pána Ježiša Krista, že mu posluhovala ešte aj zo svojho majetku a chodila všade s ním. A všetci evanjelisti, všetci štyria, ju spomínajú ako prvú pri hrobe. Mária bola uzdravená, vyslobodená od 7 démonov a prežila dramatickým spôsobom moc Pána Ježiša Krista v svojom živote. To je v jej živote, to je ako noc a deň. Tuto v područí diablovom až fyzicky a tuto vlastníčkou Pána Ježiša Krista alebo nasledovníčkou Pána Ježiša Krista. Tá moc diabolská bola zlomená, mala nového pána, nového majstra. To je jedna z tých najdramatickejších situácií alebo skúseností obrátenia, akú nájdete. A pritom
To nesúviselo s nejakým morálnym zlyhaním v jej živote. A tu by som prosil, keby sme aj rozdeľovali, lebo modernejšie exegetické výskumy a historické nestotožňujú tú ženu hriešnicu v Lukášovi 7 s Máriou Magdalénou. Tak môžeme o nej aj takto rozmýšľať, že to nie je tá hriešnica, ktorá umýva vlasmi. Cirkev, nejaká čiastka cirkvi tomu verila, ale modernejšie rozbory ukazujú, že nešlo o tú istú ženu. Ale aj keby ste si podržali ten istý pohľad, tak hádam, zostaneme v svornosti, bratia. Predtým, než stretne pána Ježiša, jej život bol zúfalý, beznádejný, bezútešný a na pospas vydaný tomu zlému. Život, ktorý aj tak končí smrťou. Toto má byť všetko o živote. A zjavne nie v jej živote a nemusí byť ani v tvojom živote. Túto ženu stretne pán Ježiš a oslobodí ju z moci pekla, oslobodí ju z moci zlých duchov, oslobodí ju z moci hriechu, z väzenia hriechu do slobody nasledovania Božieho Syna. A naplní jej život očistením, nádejou, radosťou, prijatím. Tu je niekto, kto ma neodsudzuje, ale prijíma. A tak ma prijíma, že prichádza ku mne na pomoc. To je... Ženo, čo tu chceš so mnou? Nie, Ježiš, jej prichádza na pomoc. Nájde ju tam uprostred jej biedy a poviazania a naplní ju novým zmyslom života. Matúš 27:55, stane sa z nej žena, ktorá slúži s inými ženami pánu Ježišovi Kristovi na jeho cestách. Zjavne je to žena, ktorá mala nejaké prostriedky a tie dáva k Bohu k dispozícii a posluhuje mu, používa to, čo dostala na to, aby slúžila Božiemu synovi. Čo máme my k dispozícii, čo by sme mohli dať Božiemu synovi? Ona bola zachránená na to, aby slúžila. Matúš 27:56, nasledujúce verše hovoria, stane sa z nej žena a žena by nemala vidieť to, čo ona vidí tam. Žena, ktorá vidí smrteľný zápas svojho pána na kríži. Vidí jeho brutálnu smrť. Videla jeho smrteľnú agóniu. Je pri kríži. Nik z učeníkov okrem Jána tam nebol. Ženy tam boli. Stala sa aj ženou, ktorá pozerá, ako jej pána pochováva Jozef z Arimatie a Nikodém, Marek 15. kapitola. A toto všetko, vieme sa len trochu do toho vžiť, taká živá poprava. Keď pozeráme, ja som ani nedokázal pozerať tie popravy na YouTube našich bratov a sestier v Sýrii. Ona vidí popravu nášho majstra, svojho záchrancu, svojho spasiteľa, ktorý jej dal nový život, nový zmysel života. Vidí ho tam, ako na ňo pľujú, bičujú, ako ho trápia, ako sa mu vysmievajú a ako ho klincujú a ako ho sužujú do poslednej chvíle a ako vypustí svoju dušu. Toto muselo byť pre ňu veľmi bolestivé, veľmi traumatické. Ona príde a Ján toto tu takto píše, že príde a on sa tak sústreďuje, vedený Božím duchom na ňu, že ešte za tmy prvá príde, hoci aj ostatné ženy už idú, ale zrejme asi ich obehla. Príde tam za tmy príde ku hrobu. Ju samotnú pán Ježiš Kristus nájde v tme jej života. A ku jej stretnutiu s Kristom dojde tiež v tme. Možno
by sa dalo povedať, že niektoré pravdy v živote objavíme len na pozadí tmy a temných udalostí v našich životoch. Odpustenie objavia len vinný. Len vinný objavia odpustenie. Usmernenie či vedenie objavia len stratený. Lásku objavia len odmietnutý, nechcený. Milosrdenstvo objavia len tí, ktorí zlyhali, ktorí zhrešili. Potešenie dostanú len tí, ktorí sú v bolesti. To, že pribehne tam prvá, len svedčí o tom, že ona veľmi ťažko nesie túto stratu milovaného človeka v jej živote. Tak osobne to nesie, že je to jej osobná strata a bolesť. Stojí tam možno pri hrobe, pozerá dozadu a praje si, aby veci zostali rovnako, ako boli v minulosti. Ale čelí tvrdej realite, že veci nebudú také, ako boli. Čelila bolesti, ako môj učiteľ, Reed, na biblickej škole, povedal tu, čelila bolesti z toho, čo by bolo keby. Anieli sa jej spýtajú, žena, čo plačeš? To slovo plakať, to je slabé slovo. By to chcelo povedať, žena, čo tak vzlikáš? Čo tak hlasno vzlikáš? Asi ja neviem predstaviť, akú samotu prežíva ona na tomto mieste v tejto chvíli. Pýtajú sa jej to anieli. Ona ani, jej ani nezáleží na anieloch. Tak je otupená bolesťou. Neurobili na ňu veľký dojam. A každý, kto prežil hlbokú traumatizujúcu stratu, nevníma celkom jasne realitu okolo seba. A verše 12-15 ukazujú na prístup Pána Ježiša Krista, toho tešiteľa, toho predivného radcu. Keď to povedala svoju odpoveď anielom, obrátila sa nazad a videla Ježiša stáť, ale nevedela, že je to Ježiš. Ježiš jej povedal, ženo, čo plačeš? Koho hľadáš? A ona, domnievajúca, že je záhradník, povedala mu, pane, ak si ho ty odniesol, povedz mi, kde si ho položil a ja ho vezmem. Ježiš jej povedal, Mária. Skutočne by dokázala dvihnúť telo a zobrať ho aj s tými všetkými masťami, to sú navyše kila. Bolesť takto nám zahmlí realitu, vnímanie reality. Ale ten, ktorého meno je predivný radca, má pre ňu dve nádherné otázky. Otázky, ktorými ju pritiahne k realite a zároveň ich bude viesť ku zjaveniu seba samého. My tešiteľ, slovo tešiteľ, máme v Jánovi 14. kapitole 16. 18. verš ako meno, titul Ducha Svätého. Že pamätajme vždy, že keď život nám už nedáva zmysel, tak Pán Boh vtedy najlepšie vie o nás. Všimnite si, že ona tam mu povie rabúny. Keď učeníci sa pýtajú Pána Ježiša, pane, som to ja? Kto ťa zradí? Som to ja? A on potom sa pozrie na Judáša, tak Judáš mu povie zdvorilo, rabbi, učiteľ. Mária tu hovorí, rabúni.
môj učiteľ. Môj učiteľ. A to je tiež znak jej odovzdanosti Ježišovi. Ale vrátim sa späť k tej jeho prvej otázke. A uvedomme si, že Pán Ježiš, keď nám kladie otázky v živote, tak on ich nekladie preto, že chce informáciu. Ale aby nás priviedol k realite. Aby nás previedol určitým procesom. A v evanjeliách nájdeme 35 otázok Pána Ježiša Krista, kedy sa ich pýta. Jedna na pohľad nezmyselná otázka: chceš byť zdravý? 38 rokov chorý, chcem byť zdravý. Chcem byť zdravý. Prečo plačeš? Prečo plačeš, sa jej pýta na tomto mieste. A cez túto otázku a odpovede na ne príde uzdravenie. Možno ju vedie k tomu prispusteniu si viny a bolesti. Pripusteniu sú bolesti. Ja naozaj trpím. Ja trpím. Plačem. Moja otázka je hneď, skrývame to, keď plačeme? Alebo sa priznávame s tým, keď plačeme a prechádzame utrpením? Lebo kým to len skrývame, asi nám nemôže byť vtedy tak pomožené. A Pán Ježiš tu ide v hlbšej duchovnej realite, ako len k tomu, čo ona cíti. On ide k jej srdcu. On tam adresuje priamo túto bolesť. Naše pocity sú faktami, neignorujme ich, ale nebojme sa ich prejaviť, vyjadriť a predovšetkým Ježišovi a aj tým okolo nás. Skrývania bolo dosť. Skrývania bolo dosť. My musíme chodiť vo svetle. Pýta sa jej druhú otázku. Koho hľadáš? Koho hľadáš? Pretože on vie, že kým to, čomu veríme, nereflektuje pravdu, kým to, čomu veríme, nie je pravda, tak potom aj naše pocity, kde si tam sa zaseknú, na nepravde, nepravdivom vnímaní situácie. A v jej prípade zabudla na tie slova, že on vstane. Zabudla na tú pravdu a on ju ťahá aj cez toto k tej pravde, že on nezostal v ríši smrti. 16. verš povie jej jedno slovo. Mária, po jej odpovedi, ona sa obráti a povie mu hebrejský rabúni. Môj učiteľ. Pán je blízko pri tých, ktorí sú skrúšeného a zlomeného srdca. Ak nemáš skrúšené a zlomené srdce, ktoré možno vníma realitu zle, ale je skrúšené pred Bohom, tak možno ani nezapočujeme častokrát Boží hlas. Jej meno je Mária. Mária znamená horkosť. Mária jej povie. A v tej chvíli robí to, čo robil v starej zmluve, že tie horké vody obráti na sladké vody v jej živote. Jej horkosť sa zmení na sladké poznanie Božej prítomnosti v jej živote. V 17. a 18. verši jej dáva novú úlohu. Ty, keď som tak zmenil tvoj život a sa ťa dotkol a tú horkosť tvojho života mením na sladké vody môjho požehnania, z ktorých môžeš piť dúškami a ktoré v tebe sa obrátia na vody živé, vytekajúce od teba, tak choď. Choď a posielajú, dáva jej novú úlohu a posielajú. A tam dáva zmysel si povedať, že to nedotýkaj sa ma, nechce byť také príkre. Nedotýkaj sa ma, ale nezdržiavaj sa pri mne.
Nesnaž sa ma znova takto uchopiť, lebo ja chcem oveľa viacej v tvojom živote ťa naplniť svojou blízkosťou, svojou prítomnosťou, skrze Ducha Svätého. Takto starým spôsobom nemusíš na mne lpieť, nemusíš sa nadržať. Peter Reed, môj učiteľ na biblickej škole, nám stále pripomínal takúto vec, ktorú som si tu veľmi uvedomil. Že to najlepšie, čo vieme o Pánu Ježišovi Kristovi, neleží za nami, ale leží pred nami. To najlepšie, čo sa ešte o ňom dozvieme, leží pred nami. Preto ju aj posiela. Posiela ju do novej školy s ním, spolu s učeníkmi. Do školy zažitia novej jeho prítomnosti skrze Ducha Svätého v jej živote. A tu, kde si nachádzame možno aj na odpoveď na otázku, že prečo je utrpenie, prečo Boh dovolí utrpenie v našich životoch. Možno aj preto, že nás pripraví na službu druhým ľuďom. To si musíme uvedomiť pri všetkých tragédiách, ktoré zdanlivo sa vymkli spod kontroly v našich životoch, že tie často môžu byť základom pre tvoju ďalšiu službu, ktorú Pán chce v tvojom živote robiť. Tie Bohom najviac požehnané služby, ako vidíme aj v živote Ježiša a vidíme aj v živote Márie, prichádzajú cez takúto zdrtenosť a cez takéto utrpenie a vlastné naše boje. Vrátim sa k otázke, aké boli prvé slová Ježiša Krista po vzkriesení. Žena, prečo plačeš a koho hľadáš? Boli prvé slová vzkrieseného Pána Ježiša Krista. Žena, prečo plačeš a koho hľadáš? A je dosť možné, že aj nás sa Pán Ježiš Kristus v túto veľkonočnú nedeľu vzkriesenia pýta a kladie nám prvú otázku. Prečo plačeš? Kvôli čomu plačeš v živote? Čo ťa v živote ochromuje a paralizuje? Je to pohľad do minulosti? Pohľad na tvoje straty? Tvoje hriechy? Tvoje prehry, ktoré ťa ochromujú? Je to pohľad sebaľútosti v prítomnosti? Čo nemáš? Ako sa ti nedarí? Aký si slabý? Aký si nestabilný? Alebo je to pohľad do budúcnosti? Čo sa môže stať? Čo bude so mnou? Čo bude s mojimi deťmi? Čo bude so mnou po smrti? A kladie nám aj druhú otázku. Koho hľadáš? Koho hľadáš? Mŕtvych hľadáš? Chceš, aby sa vrátili? Blízkych, aby sa vrátili? Zradcov a ubližovateľov, aby ťa odprosovali? Alebo seba hľadáš v prítomnosti šikovnejšieho? Zmúdrenejšieho pre seba, silnejšieho ja, seba, sebaistejšieho seba. Alebo hľadáš v budúcnosti živého človeka? Proroka hľadáš, čo ti povie, ako žiť? Jasnovica, siláka, bohatého ochrancu, šikovného lekára. Pán Ježiš
nám dnes ráno hovorí, že nemusíme na iného zavesiť svoj život. On vyriešil našu minulosť, on je našim ospravedlňovateľom, našim spasiteľom, našim pomocníkom, našim ochrancom. On je všetkým, čo budeme v živote potrebovať. Pretože iba on jediný za nás položil svoj život. Pretože iba on je ten vzkriesený. Pozri dnes na neho. Počujeme to? Pozri dnes na neho. Že on ťa dnes volá po mene. Počuješ, ako hovorí tvoje meno. A uveríš tomu.